Hala praskala vo švíkoch, atmosféra bola neskutočná a v nej vo štvrtom zápase v prvých dvoch setoch dominovali zverenci trénera Richarda Volkolinského. V treťom dejstve mali vo vyrovnanej koncovke za stavu 24-23 mečbal, ale hostia odolali a set získali pre seba. Domáci si vo štvrtom sete vypracovali náskok, ktorý zveľadili až na 24-18 a premenili štvrtý mečbal. VKKD Šport Košice naďalej prepisuje históriu volejbalu v metropole východu. Historický postup pre Košice, takže je to dačo neskutočné, ešte tohle vstrebávam, takže fakt je to neskutočné. A veru bolo v nabitej hale do posledného miesta, kde diváci sedeli aj na schodisku, či postávali za zábradliami na vrchole tribúny, vytvorili neskutočnú atmosféru, pred ktorou dal dole klobúk aj Martin Copko. Škoda, že tá naša telocvičňa, teda hala, alebo čo to máme, nie je o trošku väčšia na druhé najväčšie mesto na Slovensku, ale o to bola tá atmosféra súdržnejšia a dá sa povedať, že aj tí diváci, vďaka ním sme to víťazstvo dotiahli a do postupu do finále a myslím si, že nemám čo k tomu dodať. Tá atmosféra bola aj elektrizujúca. Tých motivov, prečo my by sme mali byť vo finále, bolo v našej strane viac. Takže pre nás to hralo trošku emocionálne viac, že sme tam chceli byť. Inak potvrdili sme to druhé miesto z nadstavby a celkovo, než sa vošlo do play-off, takže si myslím, že je to také potvrdenie toho druhého miesta a v finále si myslím, že sme zaslúžene tam. Čerstvo dosiahnutý úspech vníma tréner zo širšieho uhla pohľadu. Prvý zápas, pamätám, som tu prišiel, to bolo 30 ľudí. No, dnes už tá hala je malá, takže jasne, že ma to teší. Teší ma to, že je tu kopec chlapcov, ktorí sme tu priťahli ku volejbalu a vlastne máme takmer všetky kategórie. A plno rodičov tu sedelo, takže mňa tieto veci strašne tešia. Mňa nielen teší samotný postup do finále, a proste, ale ako celý klub funguje. S mládežou, so všetkým takým zadozučenením je vlastne tá odozva, ktorú sme počuli dnes z hľadiska. Po triumfe v slovenskom pohári zabojuje KDS po prvý raz v histórii klubu o extraligový trón. Ich maximum bol dosiahnuť zisk bronzu spred 3 rokov. Prievidza bude náročný súper. Prievidza má menej hráčov, má menšie možnosti stredania. Uvidíme, ako to dopadne. Myslím si, že šance sú vyrovnané. Prievidza je možno trošku favorit, ale šance typujem 51 na Prievidzu a 49 na nás. Pre východoslovenskú televíziu Patrik Pavelka.